Chýbajú vám vo výrobe pracovité ruky? My tie ruky máme. Naši šikovní ľudia sú pripravení pracovať aj pre vás. Do 24 hodín, kdekoľvek na Slovensku. Viac na workcontrol.sk. Stret dvoch ťažkotonážnikov v klietke Colosseum Fight Night. Na domácej strane mladý, dravý a doposiaľ v MMA neporazený Tomáš Slezák a proti nemu z Trenčína prichádzajúci, skúsený a nebezpečný Dominik Čanády. Podarí sa natiahnuť Tomášovi Slezákovi svoju neporaziteľnosť, alebo mu tento plán prekazí nebezpečný Čanády? Cítim sa v pravém rohu, kde dostávam stále rany, rebra, brada, hlava, nos. Cítim sa roztrhaný, telo sa trase do hlavy tmaty. To život je ten súper, čo rozdáva tvrdé háky. Položí ťa na kolena bez mrknutí oka. Čím dlhší budeš grčiť chrbet, tým je tvrdší knockout. To, že to není fér, to si čul už 100-krát. Obzvlášť, keď dostávaš rany pod pás. To krev a kost, zdravý trvalosť slov. Sa stále v pravém rohu, na čase sa otá dostať. V pravém rohu brán sa bohu, leva, prava, útok. Znovu nemôže ťa zlomiť život, čekajú na tvoju prohru, čekajú tvoje KO, snahe, že sa niekde pohnú, chuť zápasiť neprestáva, bojuješ za svoju voľbu. Posledných 10 sekúnd a na zvonec zazvonia, telo vykazuje službu. Pokračujeme v pravidlách MMA. Domáci Slezák proti trenčianskému Čanádymu. Čanády je pre mňa veľká neznáma, tak budem sledovať, či ma možno prekvapí v tomto zápase. Michal Kuzma, jeho tímový kolega, to v predchádzajúcom zápase zvládol a zvíťazil. Tak určite to Čanády mu dodalo na nálade a bude určite robiť všetko preto, hlavne teda, aby vyhral a aby jeho klub odchádzal z Colosseum Fight Night číslo 6 s 2 výhrami. Tomáš Slezák má v podstate tiež pár zápasov v MMA. Samozrejme, mimo toho má viacero zápasov v zápasení. V rámci prípravy sa pozrel aj so svojím tímovým kolegom Kasperom do ATT, jak som spomínal, do Zagrebu. Lubošovi to teda nevyšlo, víťazom sa nestal, ale práve Tomáš Slezák sa určite bude snažiť o to, aby hlavne predĺžil svoju sériu famóznych výkonov. Jeho prvý zápas bol vlastne na CFM 5, kde ma veľmi prekvapil, nakoľko bol veľká neznáma pre mňa, ale vďaka tomu zápasu som si ho zapísal a následne ďalší zápas na ale v Martine, tiež vlastne na domácej pôde, dokázal vyhrať a dnes sa opäť predstaví v Martine na CFM číslo 6. A ja budem veľmi zvedavý, aké výkony nám ukáže. V príprave určite robil všetko preto, aby bolo všetko tip-top, samozrejme, s jeho tímovými kolegami. No ale zápas je vždy ten najdôležitejší, kde sa ukáže všetka tá drina z prípravy. Tomáš Slezák. V poloťažkej váhe nemáme veľa amatérov, o to je to vzácnejšie, keď sa ukáže takýto talent medzi amatérmi, ktorý je naozaj zapálený pre tie zápasy, pre to zlepšovanie sa. A hlavne tá výška. To sa asi nemusíme baviť, že to je jeho najväčšia výhoda. Samozrejme k tomu aj sila v tom zápasení. A to všetko doplnené ešte o stand-up. A nám tu teda vzniká veľký prospekt tej poloťažkej váhe. Colosseum MMA v predchádzajúcom zápase to nevyšlo. Vlado Lacko taktiež nebol úspešný. A jak sa hovorí, do tretice všetko dobré. Tak uvidíme, či to tak bude.
No a poďme ďalej. Čaká nás zápas pod pravidlami MMA vo váhe do 93,1 kg. Máme pred sebou 3 kolá po 3 minúty a hlavným sponzorom tohto zápasu je spoločnosť Work Control. Poďme si predstaviť obidva rohy. V tom modrom 40 rokov, 187 cm, na váhe 91 kg. Skóre žiadna výhra a 1 porážka. Po trénerom Vladom Lendvajom za Trenčín a klub Laugarizio Combat Club Dominik Čanády. A teraz roh červený, 22 rokov a dnes navyše narodeninový oslávenec so 196 cm a na váhe 93 kg so skóre 2 výhry a žiadna porážka. Dnes večer pod trénerom Martinom Milanom za Martin a klub Colosseum MMA Gym. Dámy a páni, Tomáš Slezák. Rozhodcom tohto zápasu bude Martin Hrabovský. Pokračujeme teda do pravidiel MMA. Opäť domáci bojovník za Colosseum MMA. No a do tretice je všetko dobré? Predchádzajúce 2 zápasy neskončili víťazne pre Colosseum. Neskončili a na to sa obrovsky teším a obrovsky sa na to teším. Takže... No kvôli skúsenostiam je určite favorizovaný Slezák, o tom sa nemusíme asi baviť, ale stále je to MMA, môže sa stať hocičo. Oj, Tak no, to bol tieto calf tvrdý kicky. calf kick. Ešte v tejto váhe s tou silou. Nič pre slabé povahy, jak sa hovorí. S tou výškou, naozaj, akože Slezák je monštrum, ktoré naozaj, ak ideš bojovať medzi amatérmi a uvidíš tam prichádzať Slezáka, tak to naozaj vie, že nie je tvoj deň. A my dokonca sme boli pri jeho premiére, pamätáš, na CFM 5? Preto to hovorím, pretože sme tam boli a presne viem, čoho je schopný a ja sa na tento zápas obrovsky teším. A... O pár rokov, keď Tomáš bude, verím, že bude veľká hviezda, tak to môžeme vyťahnuť, že sme videli jeho zápas na CFM 5, kde to v podstate celé začalo. Vítajte medzi amatérmi, keď to takto lieta. Fantastické. Slezák ma bavil minule, Slezák ma baví dnes, musí dať teraz pozor, lebo Čanady sa snaží otáčať. Slezák ale chytá, tam to má pomerne dobre chytené. A tam Čanady odoláva. No, Čanady. A odoláva. A Čanady ukázal veľkú bojovnosť. Wow, ale obrovskú. A Tomáš si daroval najlepší narodeninový darček. a predĺžil hlavne neporaziteľnosť. Ideme ďalej. Paráda. Takže Colosseum MMA má výhru. A Slezák to má 3-0. 3-0. Som zvedavý, akého supera nájdú ďalej, lebo v tejto váhe tých superov naozaj málo. Takže už sa asi bude ponúkať niečo zo zahraničia, ale o to lepšie pre Tomáša, aby sa meral aj so zahraničnými supermi. Každopádne dnes je víťazom on. 3-0 je 3-0 a ja budem sledovať jeho cestu ďalej. Dámy a páni, dovolte mi vyhlásiť výsledok tohto zápasu, kedy po technike Rear Naked Choke víťazí roh červený Tomáš Slezák. Obrovský potlesk za výkon obidvom borcom. Naozaj Dominik, klobúk dole, že si do tohto zápasu šiel a veľmi dlho si odolával. Naozaj, ja som ho tam videl, že Tomáš to tam mal chytené, strapil ťa tam a ty si veľmi dlho držal a stavím sa, že Tomáš Slezák nie je naozaj niekto, koho si človek medzi amatérmi praje, aby videl v tej istej klietke. Dobrý, fakt super. Kľudne sa vydýchaj, zober dých. No, dámy a páni,
Klobúk dole pred Dominikom. Dominik, ďakujem, že si prišiel, ďakujem, že si zápasil, ďakujem, že si odolával. Chceš niečo povedať? A nie, ďakujem. Dominik nechce povedať nič. Ďakujem za tvoj výkon. Tomáš, poď ku mne. V prvom rade dovol mi pogratulovať ti k víťazstvu a k narodeninám. Tomáš je dnes oslávencom, má 22 rokov a dal si ten najlepší narodeninový darček sám pre seba. Na skóre si to spravil 3-0. Začal si svoju MMA kariéru u nás na CFM 5 minulý rok. Medzi tým si buchol nejaké ďalšie víťazstvo. Teraz si pripísal 3. víťazstvo. Opäť, dovolím si tvrdiť, veľmi hladko. Čo ďalej s tebou? Jak sa vôbec tebe budú hľadať súperi? Už teraz cítim, že superi sa hľadajú veľmi ťažko, ale som otvorený hocikomu, kto to chce skúsiť. Som mladý, chcem to, dajte mi zápasy. Tomáš, ty tie zápasy určite dostaneš tu u nás, v Martine, nepochybne a možno kdekoľvek ďalej. To nechajme na budúcnosť. Je možno predsa nejaké meno, ktoré ti napadne, že by si chcel, alebo je to proste tak strašne ťažké hľadať pre teba, že nenapadne absolútne nič? Určite tu nechcem vyzývať niekoho. Ako hovorím, ak si 9-3 a chceš to skúsiť, nech sa páči. Dámy a páni, obrovský potlesk pre martinského borca Tomáša Slezáka. Tomáš, gratulujem a ďakujem.